povedz nám niečo o sebe, odkiaľ pochádzaš a z akej školy si? No ja som sem prišiel zo stredného odborného učilišťa v Brezne a vlastne ako teda stredoškolskú odbornú činnosť prácu som si vybral problematika so zavedením výberu elektronického mýta. A povedz nám niečo o tejto práci. Tak vlastne táto práca sa týka zavedenia zákona do praxe, ten zákon je konkrétne 25/2007 a vlastne čo vlastne prinesie a vlastne aké budú následky jeho zavedenia. Aký si mal ráno pocit, keď si prišiel sem? No bola to tréma, dosť veľká tréma. Ďakujem. Takže našli sme ďalšiu študentku na súťaži SOČ. Spýtam sa ťa, skade si a akú máš prácu na tejto súťaži? Takže ja som študentkou Krupinského gymnázia a moja práca sa zaoberá hlavne týmto gymnázium a jeho študentmi, ich postojov a názorov. Ďakujem pekne, môžeme ísť ďalej. Podarilo sa nám odchytiť aj víťazky jednej kategórie, takže povedzte nám niečo o sebe, skade ste, z akej školy pochádzate? Takže volám sa Zuzana Marošová a sme zo SPŠ Dopravnej Zvolen. Aký výrobok ste priniesli dneska na túto súťaž? Bol to vlastne názov, to malo euronormy a ich vplyv na životné prostredie. Povedz nám niečo o tejto svojej práci, o tejto vašej práci. Takže hlavne sa zaoberá tým životným prostredím a jednotlivé euronormy, ktoré sa zvyšujú každým rokom. Keďže som povedal, že ste víťazky, tak ste šťastné, že ste vyhrali toto kolo? Áno, sme šťastní. Myslím, že to by každý bol šťastný.